Hľadáte dom blízko prírody? Práve taký pre vás mám. Šintava. Miesto, kde sa príroda spája s komfortom moderného bývania. Za nenápadnou fasádou sa skrýva trojpodlažný rodinný dom, ktorý ponúka viac priestoru, než by ste čakali. Parkovanie tu nie je žiadny problém. Pohodlne zaparkujete 2 autá pred domom alebo vo veľkej dvojgaráži. Srdcom domu je prízemie s predsieňou, veľkou kuchyňou a praktickou špajzou. Realizácia novej kuchynskej linky je už v cene domu. Na poschodí na vás čakajú 2 nepriechodné izby, samostatný obývací priestor a zrekonštruovaná kúpeľňa. Najvyššie podlažie je čistý potenciál, pracovňa alebo relaxačný priestor a úložný priestor. Ak túžite po záhrade, kde môžete pestovať zeleninu aj kvetinové záhony, ale zároveň sa nestanete jej otrokom, toto je presne ten správny rozmer. Tento dom vám dáva priestor žiť vlastným tempom. Dohodnite si obhliadku a presvedčte sa sami.